Ja neviem, odkiaľ bere pani Petková odvahu hovoriť o tom, že ktoré strany sú demokratické a ktoré nie sú demokratické, pretože demokratické sú všetky, ktoré neboli rozpustené súdom. Takže neviem, o čo tu hovoríme, ale my veľmi dobre vieme, že ich politická skratka je, že oni sú demokratické strany alebo prodemokratické strany a všetci ostatní, ktorí sú dnes vo vlade, sú nedemokratické strany, s čím rozhodne nemôžem súhlasiť. Pani Petková sa v priamom prenose priznáva, že celá táto kampaň bola mierená na generáciu, ktorá chce a môže voliť tieto demokratické strany. Preto neplatí tá výhovorka, ktorú sme tu počúvali počas toho, kedy sa prevalila celá kampaň a opäť to zjednodušovanie, ale veď to bola kampaň, ktorá mala iba zvýšiť volebnú účasť a to mohlo aj vám pomôcť ako Smeru. A tu v priamom prenose pani Petková hovorí, že cieľom bolo podporovať demokratické strany v ich ponímaní slova. Sama sa priznáva, že to bola najväčšia kampaň za posledných 10 alebo 20 rokov, že sa im podarilo do toho zapojiť 137 mimovládnych organizácií, 60 až 80 slávnych influencerov a že ich dosah na sociálnych sieťach, hovorím teraz o Instagrame, bol zhruba 1 000 000 účtov.